Šimonovi sa potom pekne poďakuj za to, že ti dala takúto šancu. Skač mi priamo na políciu, tomu hovorím kariéra. Áno, dúfam, že bude spokojný. No tak kávu variť vieš, stáčať gombík na kopírke vieš tiež a usmievať sa vieš tiež. Áno. Tak, šup. Tak. Tak vítaj. Ahojte, chlapci. Dobre, dobre, môže byť. Jasenku si už dokončil. Á, Viki. Tak, vítaj u nás. Ahoj. Ahoj, no, toto sa mi páči. Od prvej chvíle s úsmevom. Tak sa teším, čo tu všetko zažijem a ďakujem, že môžem pre vás pracovať. Áno, aj my sa tešíme. Konečne tu máme nejakú pomocnú silu. A veľmi peknú. Ty čo tu robíš? Čo? Ty sa máš striedať s ložom na rampe, nie? Presne tak. No, poďme. Vypadni, šup, šup. No, Viki, tak počkaj. Šimon, chcel som ešte prebrať pár detailov k tej našej akcii. Jaj, jasné. No tak poď so mnou do kancelárie. A ja len sa chcem opýtať, že v ktorej kancelárii by som mala byť ja. Šaňo, ukáž, kde sa má zložiť Viki a čo bude robiť. Dobre? No poď, poď. Dobre, tak. Čo, budeš takto oblečená? No, tak zatiaľ uniformu nemám. Tak. Uniformu? Ja som myslel skôr pracovný oblek. Pracovný oblek? Aha, a vlastne, čo budem robiť? Na sucho a potom na mokro. Vodu si naberieš na záchode. No počkaj, ak sa chceš spýtať, že kde sú rukavice, tak sú v kombale spolu so saponátmi. Ja už musím ísť, mám dôležitejšiu prácu.